Táto rázová vlna v kombinácii s diatermiou prináša veľmi efektívnu procedúru fyzikálnej terapie, ktorá má široké spektrum využitia najmä pri ochoreniach pohybového aparátu. Vždy počet došetrení je individuálny. Dĺžka liečebnej kúry závisí od jednotlivých diagnóz, ako aj od reaktibility pacienta. Ak by sme chceli paušalizovať, môžeme povedať, že tých 5 až 8 procedúr je taký zlatý stredný štandard, ale vždy postupujeme podľa toho, ako pacient zareaguje na prvé 3 procedúry, ktoré frekvenčne aplikujeme 1-krát do týždňa, po prípade v akutnosti štádia 2 procedúry v 1 týždni a následne potom volíme buď týždeň, 2 týždne podľa opäť chcem pripomenúť, že pre reaktibilitu toho pacienta je dôležité, ako je ústup bolesti a ako sa vlastne pacient príjme účinky tejto procedúry. Áno, výhodou tejto procedúry je aj to, že okrem teda samotnej rázovej vlny a kombinácie diatermie, 2 účinkov sa potom využíva aj farmakologický alebo fytoterapeutický účinok používaných gelov, ako sú napríklad Domusko, ktorý má protizápalový účinok a myorelaxačný v rámci svalov, ale vie ovplyvniť aj antiedematozne, rôzne opuchy a podobne. Voľba toho fytopreparátu vždy závisí od symptómov, ktorý nám pacient udáva alebo ktoré si vyšetríme, čiže spomenutý antiedematozný účinok, antiflogistický alebo účinky, ktoré nejakým spôsobom majú vo väčšej miere ovplyvniť regeneráciu jednotlivých tkaní. Určite nie, ak by sme porovnávali v rámci toho, že sa používajú napríklad pneumatické rázové vlny, kde dominuje mechanický účinok, ktoré pacienti nazývajú ako bolestivými rázovými vlnami. V užívaní našej rázovej vlny používame práve tú bezbolestnosť, ktorá je spôsobená teda diatermickým efektom a rázovou vlnou, ktorá má rýchly nástup vo veľmi krátkom čase, čo nespôsobuje odpoveď tkaniva ako bolestivý podnet. Tá nebolestivosť je veľmi podstatnou zložkou. Pacient pociťuje len príjemný pocit hĺbkového tepla. Ak by sme mali urobiť indikačné spektrum, tak medzi najčastejšie patria ako sú pätové ostrohy, po prípade plantárne fascitídy alebo epikondylitidy, takisto rôzne ochorenia kĺbov v zmysle artritických zmien, artróznych zmien, potom sú to rôzne svalové zranenia, posttraumatické, postoperačné. Široké spektrum tvoria aj ochorenia týkajúce sa bolesti chrbta, karpálny tunel, to sú asi najčastejšie využívané. Toto je vždy legislatívna otázka. Myslím si, že je to možno skostnatelosť systému, že veľmi nepromptne reaguje na novinky, ktoré prichádzajú a je to veľmi smutné v rámci fyzikálnej terapie práve preto, pretože ten progres v rámci procedúr fyzikálnych terapií je veľmi veľký. Už o pol roka je každý prístroj zastaralý, prekonanejší a tým pádom asi systém nevie zareagovať na takúto rýchlu flexibilitu. Najčastejšie u nás je kombinácia s metodami kinezioterapie rôznych druhov, počnúť s metodami, ktoré majú globálny charakter, alebo sú to reflexné terapie, alebo sú to terapie doplnkové, ako sú napríklad použitie kineziotejpu alebo biodermálnych nití a podobne. Čiže toto je veľkou výhodou pre kombinovanosť toho fyzioterapeuta, že môže naozaj využiť široké spektrum v kombinácii s touto procedúrou. Najväčšie je naozaj asi tá spomínaná bezbolestnosť a druhého radu nie ako menej dôležitú by som postavila efektivitu tejto terapie. Nemám rada, ak sa hovorí, že je to procedúra, ktorá účinkuje na všetko, ale ak by sme to chceli percentuálne vyjadriť, tak pri správnej voľbe, čiže vhodná diagnostika, ktorá vám určí následnosť terapie, tak ak správne zvolíte to indikačné spektrum, tak sa pohybujeme na 85 až 90% úspešnosti pacientov.